Pozri, keď ja stane hore. Ty kurva vyjebala. Pozri, ona ušla odo mňa. Ty svinia čierna, pozri, kde išla. Jaj, bože. Od papuče ušla, kurva, vidíš? Ale tam si sedie na zemi, ale na úpi. Potom nema. Ale tá ide, ne, bo som ešte nejedla. Ty špina vyjeba. Ty zo mňa si robíš piču? Ty ideš sem mnou a mi ujdeš? Ty hajdel, čierny? Se mnou ide, na potočke, ona ujde. Ach to, ty odo mňa ujdeš? Se mnou ideš? To ak si dovolíš? Nerob. Ja ti budem nerobiť. Mokrý, padol som do snehu. Táto kurva svinska, 3 razy. To je čo toto? Dale. Ale ťa šara, na čo si sedie na zemi? A jebená tvoj. Špina vyjebaná, skurvená špinová. Ona ma ešte volá do papuče. Tá kurva mňa volá do papuče. Ty špina. Najeba. Mňa volá do papuče a najebaný som. No to je riadna kurva vyjebaná. Mňa volá do papuče. A najebaný som ako kot. Ona ti má do papuče volá. Celý Ty tam nejeb, lebo pôjde ťa zabijem. Ty hajdel. Tu si iba sviny vyjebať. Lebo ťa zabijem. 2 minúty. Hýbajte sviňou jebať. Ti hovorím 3 minúty. Hýbajte, lebo ťa zabijem. Kurvo. A kurva ma volá ešte do septimy, do onej. Ty krava vyjebaná. A vidíš, že mi je na piču a no teda ty si riadna kurva najebaná. Kde ma jebala im tam do krčmy? A nedá sa ani koliť. A ešte mi odtiaľ už. Do papuče ma volá opitého kokota. Do papuče. Ty kurva najebaná, špinavá, skurvená, špina. A nedá sa ani a jebenia tvojho boha, vyjebaného. Ty špina čierna, kde ma do papuče ma jebala. Špina! Vyjebaná, špinavá! Do papuče ma volá. Ty kurva! Ty špina. Ona dobre vedela, že mne je zle. A ti ma volá po sňahu. Tá kurva ti ma volá po sňahu. Po sňahu ma volá kurva ožratá. Materina piča. Najde tak, sa zabijem hneď. Nebýva bude môj. Ty cuka, vyjebaná, cigánska, 2 hodiny bola intanda, tam sa hádala do synom a sem príde a povie, že Bože môj, zabijem ťa! Tam jebala do synom teda, 2 hodiny. Tam sa hádali sa a sem príde za mnou a povie, že dnes si povedala, Bože môj, za to, že ja tuto, že ležím, dnes si povedala, že Bože môj, čo ja ti ukora, ja dám 3, lebo je robím. Dnes si povedala, že Bože môj, ach ty kurva špinavá vyjebaná. Nepovieš, že Bože môj. A tuto ja nikomu nič nerobím. Nebudeme ani ja nebudeme. Nepovieš, že Bože môj. Tak si hovor, Bože môj. Ty špina vyjebaná. Nepovie, Bože môj. Nepovie, Bože môj. Ani slovo tomu nepovedá. A mne povie, že Bože môj. Ty hajdel vyjebaný čierny. Ani slovo to mi nepovedá, tu som sedel. A mne povie, že Bože môj. Dobre mi povedal, dobre. Bože môj, tam mi povedal, Bože môj. Ty hajdelka, skurvená, čierna, špinavá, vyjebaná. Cigánska, kurva, najebaná, špina, kurva, najebaná, čo si ty špina? A mne povie, že Bože môj. Ani slovo to mi nepovedá.
nepovedal. Tu sedím a drémem. A ona mi povie, že Bože môj. Bože môj! Ty svinia! Nepovie, že Bože môj. Čo mňa? Jebe ja tvojho a jebe ja jej piču. Ona ti ma volá na zábavu. Vodí ma, kurva špinava. Ty hajzel vyjebaný čierny, skurvený hajzel. Ty špina vyjebaná, skurvený. Mňa ona volá podábava. Hinta kurva vyjebaná. Čo vyjebala 2 rumy, je už nás najebaná. Bola najebaná, keď najebaná. Zraďaná. A s hintou kurvou, že žijem so špinou. Skurvenou, cigánskou vyjebanou. A tema do papuče ma volala. No a ty kurva vyjebaná, ožratá, skurvená, špinavá. Mňa volá, do papuče ma volá. Kurva vyjebaná, ožratá, skurvená, špinavá, svínska. Mňa volá do papuče. Opo 11 ma volá do papuče. Kurva vyjebaná. Opo. Ty čo robíš? Čo robíš ty s materou? Materou nemá piču? Čo? Čo te tu jebáš hodinu? Ono všetko mi padá. Kurva má jebina vyjeb. Kurva najebaná. Kurviačka. Špinavá. Musia? To je muž? To je muž? To není muž, čo stále jebe, pije. To je. Jeden muž jebe, môj tam najebaný, vykurvený, živo najebaný.